Ellie som musel hrať jungly, ty kokot. Ellie si musím dať. Počkaj, to Shen je AD carry a tá... Shen je support však. No tak my si to užijeme. Môžem tam len na začiatku a moc raz nedávam damage, hej. Pohodička. No ty mohinko, nechváš sa na damage ani. To jebte na to. Tam sa ani nekúhajte. Kamaráde. Však ja nebudem vo fajte, ja sa musím farmiť, ty dement už priebaný. Ja im len stunovať, prskať po nich a pohoda. Bardo, chániš to čo je? Som nejedol, ak to grgám, kýcham, ty kokos. Prdíš? Neprdím. Nejedol som. Jasné, isto si mutneš mikrofóne, keď si ješ ujebať. Nie, ako keby už si potrebujem prdnúť alebo niečo, tak idem proste na vecko normálne si prdnúť. Jak človek, ale vyču. Prísám ti. Jebe. To by som aj na streame zajebete, to by som nedokázal. Tu ešte nepočul? Fakt. Nie, ja som tak vychovaný, ja som není prasa vyjebaná, jak vy vieš asi. Nie, tu mu to už. Idem si na vecko prdnúť. Fakt? Prísám ti? Dobre. Vieš o tom, že sa dá mutnúť mikrofón a ujebať si riadne? To je neslušné pred ľuďmi, kamarátku. Však si sám doma, ty kokot. Čo, som na streame, nie? Viem, že vy ste humusáci vyjebaní, si okusujete nechty a lížete prsty na nohách, ja mám piči. Normálne si dá zasmieť, aké by to je pravda, vy humusáci vyjebaní. Môžeš si to ísť farmentať. Klidne. Tak. A takže ja sa niečo, koho by napadlo, že tam majú tí koti vyjebaný vardu v ten takej piči, chápeš to? Vypatlaný skurvisí. Skurvený. Prvém šesku. Lipo pojebaný. Ah, oh, shit. Here we go again. Čo, čo ti jebe v tej piči mať vardu? Si kokot? Retardovaný, či čo? Ješ to draka ready? No, neviem, kde je Elisa. Poďme pomôcť, poďme. Ale nemá smaj. Nevadí, chod. To váš nejakým zaujde Elisa, ten piči. Nedojde, idem za tebou, poď. Dáme ho, poďte sem všetci. Dobre, ja šetrím ability, keď náhodou príde Elis. Skurveno. Ok. Aj, tady mám smite. No, popiči. Popiči, chalani. Dobrý nápad. Flashback. Nemá smite. Nevadí, chod. Však ale do piče si nemal ani red wardu, nič. Tam nebyla warda. Tak to je úplne jedno. No, pak tam dali pinku, ano. Ale když jsme ho začínali, to nebyla, že? Toto byla šlanda. Obávám se, že toto jako je dohráno. A to, co tu robí jako Shen a Wukong? Jako, čo máme proti tomu spravit? Dva tanci, normálně na botě, ty kokot. Ty kokot, to čo mi najdou. Ty kolko vádu? Možná gang. Nemají. Poďte. Ahoj, budeš tam možno staré série sem alebo Unreal Tournament. Run, bitch! Run! Čo to robí tá trúbka? Proste, ona tu je Elise, chápeš? Ready, ja by ťa zájde. Not even close, baby! Čo mňa? Som Elise, som hovoril. Neviem, či ma nie. Je tu. Ja tu aj to nechcem ostať. My dva tu boli normálne, tí kokodi tu čakali, chápeš to? Jaký sú jeblí? Áno. Jaký sú jeblí? Viem hrať, keď bola na vode. Jaký sú jeblí? Aha, tak nejde. No nič, táto hra je celkom zle rozohraná, ale nebojte sa, skúsime to dotiahnuť. OK, bude to späť. Táto hra je úplne na piču rozohraná a myslím, že dáme surrender a nebudeme sa snažiť o nič. Ale raz ide. Už tam bežím toho. Zaraz sa cekujem. V tom beči, kde by som hlúte pičo, tak sa budeme mŕtvi všichni. On mu stihol dať ulti, ty môj kokot! No to je ale píčovina! Musel by z toho hodnúť. 0-2. Dobre. Máte možnosť vybrať, buď budem afk, alebo budem feedovať. 2 seconds later. Ja, zbytočne. Nestihol p***eru! Jebe mu! Kokot vyjeb... Tu je Talon za... Ale dáš sa farmy. Kokot vyšiel za mnou. Kokot sa... A jak ty kokot, keď tu mám kamoša? Ja nemám kamošov. Zaziš domov? Ako ja to mám píšiť, ale to nebudem hrať. Ja tu nemôžem byť sám celý čas, ty si furt doma. Kokot byť pod vežou. Počkáme na gang oného junglera, nie?
Tebe zajebalo. Jakého? A čo sa mám nechať zabíjať zbytočne? No, presne ako ja. Takto? Takto? Presne tak. Ty už to tak spravil párkrát tiež, sa mi zdá, vieš? Doma, ty. Raz? No. Hovorím párkrát. Doma. Do piče skurvenej. Čiže, ale oni, počúvaj, oni si nemaj jebi, oni stoja v plíku, no maj strašne dlho, chápeš to, ja tak nemôžem hrať, že tam iba kúkám. Budeš chudovať, ja, že to už robíš. To mám út, poď. Čiže vlastne máme toho prvého draka, že? To je iba. Nestihol som, lebo som zomrel, jak počas toho mal sun! 0-4 má moje znovu, support. Znovu, Livine, to poďme znovu, tá sa hra sa nepodarila. Počkaj, čo tu robia zás? Oni tam bývajú v tej čangličke, čo? Ale áno, to sú kríkači. Tebe jebe, čo sú tam furt. Že dvakrát stredili v kríku. Stryk, na som tam skápal za posledných 3 minúty. Čo, ja neviem, prečo sa... A nechajte tam furt skapineť. Ty piča spavucka. Pozri, tam Wukong, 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 rest. A to čo skáže cez stenu? Jebe mu! Či to hovorím, kokot? Ale koho napadne, že preskúčinu majú Everest, ty kokot, vyjebaný. Choď, dopíče sa toho hrou skurvenou. Tu každý skáče, lieta, neviditeľnosť, pičovinka, had. Či pavúk, či čo to je za kurvu? Opica a pavúk v týme, to sme kde? Čo to za kombináciu vyjebanú? Čolo. Čo žolo, čo žolo? Dajte ppv dementi, fidersky vyjebaný. Daj mi stun, chápeš? No piči, studi, aha. Nemôžu dejchať. Chyťa ju! Nemôžu dejchať. Okamžie ju chyťte. Pozdrav mýho kámoše Nick Gur, díky. Tak ešte by ma zabila. Ja to mám normálne najebal. Ulti, flash, ignite všetko. Tady na Elis. Mám ho, pome, užím, ja mám Heralda. Pome. 4-0 Wukong, ty kove, to som ešte nežeral do piče. Čo si? To si toho ešte nežeral veľa, žolo. To co bylo? Čo je? To bylo, misklik. Tomba, ja ťa normálne zabiju. Už je to by the way. Na jednoho to nedám a zautil tam proste jedno tanka. To je to. Žol, ty ideš zás domov? Ja to mám píšu, fakt. Nebudem to pušovať až tam, ťa rozjebu tam. Bože, ešte chodím nať kill, jasne, choď. Prečo to chodá voláš domov, keď to je base? No, a teraz si mŕtvý za chvíľučku. Není som. No, ja hej? No čo, destiček? Vidíme, vidíme. Chlapci, keby ten kokot vie... Počúvaj ma. Nice rest. Veľmi dobrá, veľmi dobré. Čiže ale čo robí u nás v džungli? Ty kokot. Hey, ja čo zás robil tu, ty kokot? Zdaj mu stone fest. Kamarátko, to som dal, jakú som dal ulti, kamaráde. Poj. Aha. Dva kvadra, dobre. Môžete dať ff chalani? Asi len tak. Ne, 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 ne. Áno, áno. Jak dáš nie, tak to je šance, to je šance. Daj áno. Daj šance, to je normální šance. Daj áno. Na čo sa bavíš? Vôbec. To ktorý koko dal nie? Dobre, ja som... Ja ne, ja som to nebyl. Sleduj, ja teď dávam yes. Nevím, kto dal no. Ready. Tomba dal no. Tomba, on ty dávaj vždycky, když tam budu ja. Ah! To čo bolo? Ja nemám damage! Všichni chlapy. No jasné. Sa farmí. Kamarát už došiel, aha. Aha, už je tu. Idem tam. Však neviem, čo sa farmíš, jak je blík. Čo tu je Talon za... Ale na čo sa farmíš, ty? Ale čo, ty si AFK, žolo? Ty na čo vyprávaš? Ty si mŕtvý? Ja som AFK. Ty na čo vôbec komentuješ, keď ty nehráš s nami, žolo? Čo, on je nafidený. Oh, krva! Lebo Rez má 8 fragov mu dal. Čo som mu dal, ty hypatlanec vyjebaný? Ja som mu dal jeden kill rest. Jeden. Ty si mu dal 8. Kde byl náš support? Však... farmič. Zabijú, zabijú. A jak ty kokol, keď tu má kamoša? Ja nemám kamošov! Všetci sme mŕtvi. To je jeba, má takého supporta. Dík. Ty si asi nevšimol, že keď sme my prvýkrát skápali, tak to tam mal 4 fragy, že? To si ako nevšimol vôbec. Ty zás komentuješ iba endgame a nevieš vôbec, čo k tomu viedlo, ty dement. Tak viem, čo sa viedlo. Trikrát ťa zabil Vukok na patel, lebo sa farmil. Ty si nechápeš, že ty hráš ADčka, máš tam AP, kokotinu, vyjebanú, že nedáva damage. Dement.
Ale ja som delayed tú bráško, vieš, len tam sa nedostaneme. Kde tu je late? Kde tu vidíš možnosť late-u? Žolo, tu sme v piči. Ty si mal za vinu trhať alebo za nejakú Caitlyn piču otravovať, nech nefarmia a pozri sa na nich, ty kokos. No, 0-9. Čúvaj, tu ma, normálne každý z nás má 10 smrti, len ty žolo nie a normálne od koho to, normálne útočný kokotkozy. Svízo 1-6, to si nikto nevšimne. 0-4, 2 asisty, tento pán menom a Ape Kerry, ty kokot, Žolek. To, že ako nemáme ani jedného draka, to náš jungler, to sa nemusíme ani tiež baviť. Ty kokot, počúva, ale hlavne, že tu máme Brenda! Brenda to môže! Nula drakov, ty kokot. Ty si kokot išiel na draka bez smajtu. A tedy to vlastne skončilo tá hra. Čak, lebo som ti hovoril, že nejdeme, lebo nemám smajt. Prečo nedáte surrender? Na čo to mám sa trápiť? Čak, ja už som dával. Je to definitívne winnable. No, to je. Ja si tiež myslím, že... Vy chápete, že normálne za pár týždňov všetci zdochneme normálne. Za pár týždňov sme mŕtvi a vy tu zahádzujete hodiny drahocené ako touto vyjebanou hrou. Poďte všichni, poďte všichni. Čo všichni, veď keď top sa pušuje, ty kokol, ja to už tu bránim, nemám damage. Ja ti prcám celý top. Jdeme, prostě běžíme rovně. Čo to endemery play se voní. Ukončme to, ukončme to. Pojď to ukončit. Pomoc. Doma! Vážu si! Do pizza, ty. Prečo utíkáš? Co ty jsem zemlý? Aha. Je ta opica. Kokot vyšel za mnou. Kokot za... Mami! Mami! Tohle byl na mě náš fight. Díti jebe. Nemám ísť, do piče, ale triple ale kill. Ale chalani, a táto Kayla, čo ju má s ním už robiť ako? Čo ju zajeb? Kto ju tak nafidil? Skúsej mi brať, čo môžu? Poď jedna vedna, jedna vedna s Kaylou, poď. Už je... Či je? Ubrám to, Žolo. Žolo, dev. Žolo, ty máš 120 minionov a 2 asisty iba? Áno, lebo som mal dobrého supporta, podotýkam. Aha. Ktorý má 0-10. Takže tým to bude. No, zabij už ovo, choď zabiť. Jak mám zabiť, nebejte na hlavu, ne? Zabiť do pavúka. Zabiť tú kurvu vyjebanú pavúčiu, zmrcku. Tako je, do piči. HODO NAM! To je dobrá piča. Ale koľko pecku ty, Elis. Zabiť, ale ja mám, počuť, ja mám strašný damage, ale kokot, spravím. Bože, vy ste tu rezma... Počúvaj, Žolo, ty si nebol ani v jednom fajte. Ty chápeš, že si mal do 30. minúty 2 asisty? Yes, ja som AD carry, chod do piče už fakt. Takže nevieš to hrať, vieš mi tu rozprávať niečo, ty kokot, keď to napíš. A ty si nebol AD carry, ty si hral APčko, ty dement. Že ty si mal iba botu kúpenú, ty dement, retardovaný. Zjebnutý, máš report normálne. A ešte tam napíšem, že pokot. No ty môj komu, nechaj mi sa na demičkávaní. To jebte na to. Tam sa ani nekúchajte. Kamaráde. Však ja nebudem vo fajte, ja sa musím farmiť, ty dement, už priebaný. Jak si ja chcel farmiť proti tým dvom? No poďme znovu opravnú. Nebolí hlava. Vysvetlite mu to niekto, lebo mne je zle normálne s neho. Dáme opravnú, pohoda. No, dúfam, že bude zase support. 3900, neviem, čo som v živote nevidel. Tak si zahraj KS-u, veď uvidíš, aké to je AP KS-a. A ty si ju vybral. Čo? Ty si ju vybral. Veď ale ťažko, keď si mu dal 5 kg na začiatku Wukongovi, jak som sa mal farmiť. Dívaj sa, teraz? Tupec. Sledujem to, jak teraz zahraj. Ja som support, ty kamaráde.